Každá pomôcka, ktorú použijeme, bude uvedená v popise videa. Prvým krokom pri opravách iPhoneov je vždy odstránenie spodných pentalobových skrutiek. Následne si telefón zohrejeme teplovzdušnou pištoľou alebo fénom tak, aby sa nám uvoľnilo lepidlo pod displejom. My používame otvárač Refox RS50, ale vám doma bude stačiť aj jednoduchý piker a prísavka, ktoré nájdete takmer v každej sade, ktorú ponúkame na našom e-shope. Ak lepidlo nechce povoliť aj po zohriatí, tak nakvapkáme pár kvapiek isopropanolu do medzery, aby začalo pôsobiť na lepidlo a uvoľnilo ho. Vďaka pikerom si zaistíme displej, nech sa nám znova nezavrie. Prejdeme pikerom po zohriatej strane displeju, aby sme ho oddelili od rámu. Ľavú stranu si necháme nakoniec, pretože sú tam dôležité flex káble. Piker nevsúvame hlbšie ako 3 mm, mohli by sme poškodiť dôležité komponenty. Oddelíme displej od rámu. Prísavku môžeme použiť ako podporu obrazovky, aby sme pred odpojením káblov nič nepoškodili. V ďalšom kroku odšrobujeme skrutky, ktoré držia kryt konektora batérie a pomocou pinzety kryt odložíme, aby sme mali prístup ku konektorom. Následne odskrutkujeme aj skrutky, ktoré držia kryt konektoru pre predný senzor a znova ho odložíme nabok, aby sme mohli poodpájať všetky konektory. Zoberieme spadžér a plochou stranou opatrne podpáčime tieto 3 konektory. Displej odložíme stranou. Ďalší na rade je komponent spodného repráku. Ten je prichytený 4 skrutkami. Pinzeta nám opäť pomôže vybrať tento komponent. V ďalšom kroku bude potreba pinzetu s ostrými koncami, pretože budeme musieť namotať lepiace pásiky, ktorých väčšia časť je pod baterkou. S pinzetou pracujte opatrne, aby ste nepoškodili batériu. Ak sa vám pásik odtrhne, bude potreba pod baterku nakvapkať zo pár kvapiek isopropanolu a nechať ho pôsobiť aspoň 1 minútu, aby sa lepidlo uvoľnilo. Baterku môžeme jemne podpáčiť spudžerom. Baterku vyberieme a zadný kryt iPhoneu očistíme od lepiacich pásikov, ktoré tam ostali. Ide to aj pinzetou alebo spadžerom. Samozrejme musíme očistiť aj celý obvod iPhoneu,
pretože potrebujeme naniesť nové lepidlo, aby sme čo najlepšie utesnili displej a rám. Ak čistenie ide moc ťažko, môžeme naň naniesť trochu isopropanolu, aby sa nám ľahšie odstraňovalo. Po dokončení čistenia môžeme konečne prejsť na vkladanie batérie. Pred vložením novej batérie je potrebné, aby sme na ňu aplikovali lepiace pásiky, aby bola pevne uchytená. Po daní lepiacich pásikov na batériu sa treba uistiť, že sú pevne nanesené, tak ich primeranou silou pritlačíme o batériu valčekom alebo prstami. Konce pásikov zahneme tak, aby sa prilepili na kraj batérie. Odlepíme poslednú chrániacu fóliu. Odporúčame ako prvý dať späť do iPhoneu reprák. Následne vsunieme batériu presne na miesto pre ňu určené. Uistíme sa, že drží pevne. Teraz ideme naniesť lepidlo po okrajoch iPhoneu. Po obvode iPhoneu nanesieme lepidlo tak, aby bolo čo najbližšie kraju. Môžeme naň pritlačiť spadžerom. Na krajoch necháme poslednú vrstvu krycej fólie. Túto vrstvu odporúčame odtrhnúť až na konci celej opravy po odskúšaní správneho fungovania displeju. Pri skladaní iPhoneu treba opatrne naspäť pozapájať všetky konektory, ktoré sme predtým odpojili. A taktiež vrátiť späť kryty týchto konektorov. Ak ste si na začiatku ukladali skrutky na bezpečné miesto, nemali by ste mať problém ich znova vrátiť tam, kam patria. Po vrátení všetkých skrutiek na miesto je vhodné odtestovať správne fungovanie telefónu. Keď máme všetky funkcie odskúšané, môžeme odtrhnúť aj poslednú vrstvu lepidla a telefón zavrieť. Samozrejme končíme tým istým krokom, akým sme začali, a to je vrátenie dvoch pentalobových skrutiek na ich miesto.
Tak a máme hotovo. Starú batériu samozrejme ekologicky zlikvidujeme.